Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Rímska šestica MT 1000. Najvyšší stupeň to je uragán. Ibis je vták. Koľko? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nulovú princa, Pavel Travniček. Modrá a žltá, keď je to IKEA, keď je to zo Švédska. Holandsko, Amsterdam. Francúzska revolúcia 1789, Madagaskar je pri Afrike, čierna smrť, mor, dáme mor alebo cholera, dáme mor. Prvý americký prezident Washington, najmladší syn Jan Ružinský. Ktorá z farieb je dominantná pre značku Vodafone? Červená. Útvar na vodnej hladine je s mäkkým I. Gravitačný zákon Newtonu. Gramatický vzor nie je skriňa. Najstarší tenisový turnaj Wimbledon. Choroba nie je srdečná. Chlopenéva endokarditída. Chopn. Toto. Letné olympijské hry 2016. Rio de Janeiro 2016. Rio de Janeiro 2016. Akro. Akro je vysoké. Akropola. Najväčším jazerom sveta je Kaspické more. 2016. Rio de Janeiro. Nemčina. Krát 1, 1 krát 1, 9 krát 1 je 9. Mačky, cepín, holovezec. Socha slobody, New York. Najdlhšia európska rieka. Nie je Dunaj. Volga. To som si ani nevšimol. Dunaj je Európskej únii. Tak. Dunaj Európskej patrí medzi vianočné odlievanie olova. Pod akú horu? Hora Žíp. Takže Volga. A 2016 Rio de Janeiro. České republiky 93. Ušný prach Číňania. Minimálny počet priamok 1, 4. Domáca 66. Vynásobiť to 24 krát 2, 48. Minút 1 deň 24 krát 6 a ešte krát 6. 2660, ešte jen to vypočítať. 28, 22, že by na polovičku sme to dali. 18, 46,
to 30-46. Shakespeare nenapísal sloha dvoch pánov. Násoby 7x2, 8x1 je 8. Táto rybička z tohoto nie, táto z tohoto nie, táto z tohoto vyzerá, že 1, nie, 2, nie, 3. Na vlajke Brazílie nájdeme červenú, zelenú, modrú, žltú. Červená. Galaxia, planéta, Zem, Mliečna dráha, práca šlachty človeka. Grand Canyon, Colorado. Moskovec, verich a skladateľ. Ježek je skladateľ, nie? Roden bol sochár. Mesiac, post, Ramadán. Azijské pohorie, Himalaje. Lepší hrabec hrsti, než holub na streche. Ktorá z knih byla Karla Havlička Borovského. Dal by som nahoru Rarošť. Francúzska revolúcia začala v 89. 1789, tak dáme 10 rokov. Áno, Kenia, Nairobi, Holuby, Schillinger, Pluto, Neptún, Pluto, život získať späť, to je ťažké, Václav a Ján, Václav a Ján. Áno, Václav a Ján. Rozdiely, farba 1. Oči 2. Oblúčik 3. 4. 5. 6. 7. 7. Dobre, život späť. Ale tak asi skončím predčasne. Mám málo času. Berlín je suverénny mestský štát. Svetové centrum Silicon, Silicon Valley. Billie Eilish. Oči oceán. Oči oceán. Polarografiu. Václav Brožík, asi maliar. Svätá Lucia je patronka slepých. Štyrikrát to by som chcel. Je to ščítanie, takže taký tento trojka, len je to otočené. Hlavný hrdina Richard Krauss. Dobre. Toto bol dobrý ťah. Rozdiel. Táto. Tento držiak jeden. Kábel druhý. Tretí. Reprak. No a toto je tuším aj všetko. Podmienia reflexí Pavlov. Bielá
Bela kocka nie je. Żółta je wszędzie. Dwie żółte nie są. Mało czasu. Menimy. Tronadoba sa naplní. Tu by zver to zatvorené. Trojka, peťka. Trikrát 5, 4x 8. Že by súčet 30, 70, 80, 86, 99, 99, 60, 64, 73 plus 22, 99. Čo? Ja som to spočítal. 64, 73, no. Zbytočne som sa ponáhoval, zbytočná strata bodov. Normandia, Francúzsko. Karlo 4, 4 ženy. Madaž 8, Ignarec. Získanie stratených životov. Toto neviem. Krabica od čerstvého mlieka. Až 7 rokov sa mi zdá. Tak. Posledná poprava, 89. Život späť. Karel Havlíček Borovský. To je Karlo Most. Král Lemur Julien. Julien. 12. Kontajné na papiere, myslím, že modrý, nie? Modrý. Peter Čech je brankár. Najväčší primátom je orangután, je väčší ako gorila. Gorila je väčšia. Gorila. Gorila. Kronika Česka Kosmas. Gorila je väčšia ako orangután. S lidmi pro lidi. Komunisti. Takže pri nám tam ešte... Nie, zostane iba to žlté, nie? Žltá peťka. Software sa dá všetkých počítačových programov. Chyba toto. No to je príliš tu veľa toho. Toto. Cčko by aj mohlo byť. To je také primerané. Dáme Cčko. 20 bodov. Santiago de Compostela, Španielsko. ESO. Prezident sa volí na 5 rokov. Linka. Meno umelá vytvorené jazyk Esperanto. Južný pol Amundsen alebo Perry. Dáme Amundsen. Rozdiel opačným smerom letí táto čiara. To sú dve, farba to sú tri. Vlajka 4, postava 5, kotva 6 z opačnej strany, farba 7, vták 8, 9, 10 až. Budapešť v Maďarsku. Riaditeľ sa volá Skinner. CB nie, AB nie, F, F má iný chvost, baga, rovnaké baga. Amerika 1400, takže to je 15.
jest to szwedzka Sztokholm. Ma sobie 4x2,6. Na nas będzie to nie mizera. Sztonaska. Szczytać plus jedna, ale to nie je. 9, 3, 1. Co by to mało być? 9, 8, 8, 9. 1, 4. Jak dostać z 3, 2, 8, 1, 4. 14. Keď to ščítam, je to 13. No a toto nedostanem 328. 3x2 je 6. Prvé dve vynásobiť a pripočítať. 9x8 je 72. A vynásobiť 3. 72 krát 8. To je 8x2 je 16, 50, no to by bolo priveľa. 8x8 je 72, 4 minus 1 3 0. Aký to má súvis? 9 8 4 3. Zatiaľ neviem. Trojka. Nie je rozprávka pre deti. Toto by malo byť. Laurentium LR. Lova sa mi nezda. Dobre, môžem získať životy späť. Prvom jeden veľký. Druhý veľký. Tretí, štvrtý. Tu je piatý. Šiestý, siedmý, osmý. Deviatý, desiatý. Desať som ich počítal. A ich 11. Jeden veľký. Ale či je tento jeden? V ňom sú 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kde je ten 11? A takto, takto ešte trojuholník. Takto a takto. Tento som nevidel. Dobre. Bután je v Ázii. Tento je Tupouli. To bude asi jediný taký Tupouli, takže štvorka. Fairbanks. Aliaška. Doplňte číslo. Je tam 2, 4 krát 16, 32, vlastne 64 krát 3. 64 krát 3, trojku tu mám, 4 krát 3 je 16, krát 2 je 32, krát 2. Dobre. Čierna vlajka, že máte zastaviť. Ste diskvalifikovaní. Čierna vlajka znamená, že ste diskvalifikovaní. Najdlhší vnútorný orgán, tenké črevo. Počet rozdielov, kocka 1. Vlasy ruky mám rovnako. Farba knihy 2. Farba svetra tretia, kocka, toto je rovnako tretia, štvrtá.
Severská bojňa. Žeby frik. No, vojna vo Vietname. Dal by som asi Eisenhowera. Logická rada, keď to dám dokopy, to čo je rovnaké a otočiť. Takže bude toto a táto čiara. Takto, keď to otočím, tak to bude štvorka. Nápovedy aspoň dve, tri, dobre. O jedno, o 8, o 27. Mocný myš, potom štvorky, 64, 5, 125, 3, D, 120. 25 do 130. 2000 Sydney, 2016 bolo Rio de Janeiro. Najväčší primát je gorila, nie orangután. 25 a musí sa vrátiť. 28, 39, 49, 51, 55, 63, 72, 75, to je 3, keď sa musí vrátiť, 3, 2 je 6. A mám Španielsku. O 5, o 10, o 15, o 20, o 25, 86. Najmenšie jazero Kyoga. Menér Jennifer Shakira. Beatles Liverpool. Gramov 1000. Americká vlajka 50. Pridávne meno nie je stávanie. Osviečím Polsko. Serengeti. Tanzániu by som dal, alebo Kenia. Lukáš Krpálek. Liberec. České vysoké učené technické 1707 možno. Shakespeare 1617. Som došiel do konca. Jeden kvietok je 6. List potom bude 2. Tam máme 1, 2, 3, 4, 8 listov, čiže to je 16 plus 2 kvety. Dám na druhú stranu 24. Oranžový kvet vychádza, že je 12. Takže 12 plus 6 je 18 a ešte tam máme 6 kvetov, to je 12, 30, ak dobre počítam. Číslo na miesto otáznika, to 44 tam bude. Až Karlovarský, Macocha. Taký slovenský názov to má. Nie macecha, macocha, pedológia aj pôdu. Alebo deti. Pôdu. V Kanade sa nenachádza Boston. Chcel by som dojsť do konca. Či bude čas. Mocniny. Jedna na druhú, dve na tri. Na tretiu, 3 na tretiu, 4 na tretiu, 5 na tretiu, 125. Na Morave nie leží Kráľovohradecký. Kultúrne programy art. Ďava. Chvost majú, tento je zlý chvost, takže Ečko fuč. Tu chýba ucho, zostávajú títo. Nohy s tými bokčekmi tu nie je, takže stáva ABF. ABF. Ucho dobre. Tak.
chyba jedna noha została, Alfa. Czym salisz Alfa? No i su. Tu chyba w tej bodki, także F. List papiera. 4 miesiące. Áno, 4 mesiace a krabica od mlieka 7 rokov, glade.